Dlh štátnej nemocnice, ktorý rástol niekoľko desiatok rokov, sa nedá zlikvidovať naraz. Nemocnici sa však darí udržiavať dobrý mesačný a ročný výsledok. Tak sa znižuje aj celkové zadlženie. Strata v roku 2013 sa oproti roku predtým znižila o takmer 8 miliónov. K ušetreným peniazom prispeli aj úspory na energiách. V Lani nemocnica znižila ich spotrebu o 600 tisíc. Toto opatrenie sa nám podarilo docieliť tým, že sme úplne zmenili štruktúru zmluvy. S tým pádom, že sa vlastne platia preddavky, ktoré sa následne vyučtovávajú a monitorujeme dennú spotrebu plynu, čo samozrejme tiež nie ubližuje pacientovi, ale ani zamestnancom v nemocnici. Štandardy, ktoré sú pre prevádzku nevyhnutné, sa aj dodržiavajú. Nemocnica je najväčším zamestnávateľom v stredoslovenskom kraji. Dnes tu pracuje 2000 ľudí. V rámci opatrení sa vedenie nevyhlo aj optimalizácii zamestnancov. Peniaze sa ušetrili spojením laboratórnych zložiek do jedného komplexu. Dali sme dokopy oddelenia, ktoré robili tie vyšetrenia laboratórne, ako je napríklad hematológia, biochémia, klinická onkológia a podobne. Sme dali do jedného komplexu, či sme vedeli lepšie s tými, aj s menším počtom pracovníkov lepšie tie procesy vykonávať a vedeli sme ušetriť peniaze. Manažmentu sa podarilo zlepšiť logistiku pacienta. Cieľom tohto opatrenia je, aby pacient v nemocnici pri kvalitnom zásahu zostal čo najkračšie. Aby tie operačné sály boli naozaj dobre využité, aby počas tej prevádzky, kedy naozaj pracujú, tam plynule pacienti vchádzali a stali z tých pacient, z tých sálov vyliečení odchádzali, takže urobili sme management operačných sál, či sme vedeli zvýšiť ten, ten priechod alebo ten prietok tými pacientami, tými operačnými sálmi. Po tejto úprave plánuje nemocnica zlepšiť aj komfort pre pacientov, ktorí navštevujú lekárov v ambulanciách. Presným objednávaním chce znížiť čas ich pobytu v nemocnici. Nezanedbateľným príjmom do rozpočtu nemocnice sú tržby z vlastnej verejnej lekárne, ktorú otvorili v auguste 2013.